Dobrý deň. V ďalšom tipe vám poviem krátku radu. Vytvárajte aj dynamické videá. Toto je napríklad typ dynamického videa. To znamená, že vidíte konkrétnu osobu, ktorá niečo robí, ukazuje na tabulu a momentálne to nahrávam v kancelárii. Čiže vytvárate dynamické videá aj takéhoto typu. Samozrejme, väčšina ľudí sa k tomuto bodu dostane až potom, keď sa naučí robiť napríklad videá v PowerPointe. To znamená, že máte nejaké tipy, máte v PowerPointe niekoľko tých snímok, kde jednoducho hovoríte o konkrétnych typoch. Čiže snímok za snímkom ide. Takéto videá, ako som vám hovoril v predchádzajúcom type, môžete nahrať pomocou Jingu alebo pomocou iných softverov, napríklad Camtasia, to je ďalší z nich, v ktorom už ale môžete editovať. To znamená, že to môžete strihať, upravovať, môžete tam pridávať rôzne veci. Potom existuje ešte jedna forma, pomocou ktorej môžete vytvoriť video. Napríklad máte nejaký Windows Movie Maker alebo niečo podobné, kde môžete vytvoriť video tak, že spojíte niekoľko obrázkov do sekvencie. To znamená, že budete mať napríklad 10 obrázkov a tie pôjdu po sebe vždycky v určitom intervale. To znamená, že prvý obrázok bude 6 sekúnd, ďalší bude 7 sekúnd, ďalší bude 8 sekúnd. Toto sa dá urobiť tiež pomerne jednoducho a máte ďalšiu formu videa. Dynamické video už je nakoniec táto forma, to znamená, že môžem sa tu pohybovať, môžem niečo ukazovať, môžeme niečo zdvihnúť a jednoducho môžem pracovať fyzicky a zároveň vidíte, ako niečo vykonávam. Takže nebojte sa, kľudne používajte aj takéto dynamické videá. Samozrejme, že nemusí to byť len v kancelárii alebo v byte. Vy môžete nahrávať kľudne aj vonku, s tým, že samozrejme potom už musíte zvážiť, že ak použijete webkameru, alebo teda kameru, a aký použijete mikrofón, aby vás bolo vôbec vonku počuť. Takže vytvárate aj dynamické videá. Tie väčšinou bývajú aj pomerne zábavné, lebo neviete niekedy napríklad ovplyvniť, čo všetko sa vonku udeje. Takže počas nahrávania videa niekto môže napríklad prejsť, alebo čokoľvek sa môže udiať. Takže vytvárate aj dynamické videá.